Ahojte priatelia, ja som Kiko a srdečne vás zdravím pri mojom novo založenom YouTube kanáli Cesta s esenciami, kde vám budem prezentovať jednotlivé výrobky, prevažne esenciálne oleje spoločnosti Bevit. Prečo Bevit? Veľmi jednoduchá odpoveď. Bevit so mnou rezonuje, súladí, miluje myšlienky, hodnoty a ľudí, ktorí sú Bevit rodine, ako to my voláme, a jednoducho hneď ako som sa dostal k tejto spoločnosti a k produktom a hodnotám, ktoré šíria, ktoré dostávajú medzi ľudí, tak i hneď som si povedal, že toto je ono a teraz som tu a chcem byť súčasťou tejto krásnej rodinky našej a šíriť, ak je to možné, tak aj mojou trošku prispieť, takže ja sa veľmi teším, že tu môžem byť a nebudem to ďalej obkecávať, ale poďme hneď na to, pretože mám pre vás pripravený prvý krásny výrobok, esenciálny olej z kadidla posvetného. Poďme na to. Kadidlo posvetné, aka neboli chili Boswellia sacra. A sacra asi mi to nezaostrí, ale nevadí. Takže je to jedno zo štyroch kadidiel, ktoré má momentálne spoločnosť Bevit v ponuke. Okrem týchto štyroch kadidiel, ktoré ponúka, tam má ešte aj zmes, ktorá je vlastne zmesou všetkých týchto štyroch jednodruhových kadidiel. Názov tejto zmesi si úplne nepamätám, ale všetky linky na všetky kadidla aj na tú zmienovanú zmes budú dole pod videom, takže si to poprípade môžete pozrieť, prečítať, pokiaľ budete mať záujem. A my už poďme naozaj k tomu samotnému kadidlu posvetnému. A ešte predtým, než začnem vraviť o nejakých účinkoch a mojich osobných skúsenostiach, tak sa poďme na úplne kratučku chvílinku pozrieť do histórie. Ak dovolíte, pripravil som si v telefóne také dôležité odrážky a budem si ich vlastne pripravovať stále pri každom esenciálnom oleji, len z toho dôvodu, aby som nezabudol na niečo dôležité a aby som proste približil tie účinky a tie dôležité aspekty a elementy každého jedného esenciálneho oleja pre lepšie proste pochopenie a precítenie, a aby ste všetko mali na jednom mieste, takže z tohto dôvodu si pomáham. No ale poďme už k rýchlosti na tú históriu. Mám tu len také tri odrážky kratučké, že už tisíce rokov sa používa pri náboženských, ezoterických, duchovných obradoch, seancach a tak ďalej a tak ďalej. Čo vlastne hovorí to, že to kadidlo je naozaj s tým človekom, s tým duchom, s tým telom toho človeka. Už vlastne od počiatku, dá sa povedať, už od toho staroveku, možno ešte aj niekedy predtým, ťažko povedať proste, čo bolo. Nepoznáme ani úplne tak tú históriu, alebo myslím si, že nie je taká úplne, aká nám je prezentovaná, čiže fakt to môže siahať ďaleko do minulosti a to spojenie človek a kadidlo, fyzická, duchovná rovina, môžu mať neuveriteľne krásne zážitky spolu. No, ďalej tu máme kadidlo, jeden z troch predmetov, ktoré dostal Ježiš pri narodení. To asi väčšina z vás isté vie, s mirhou a zlatom, ale to je tiež zaujímavé. A že v staroveku vlastne malo kadidlo väčšiu cenu než samotné zlato a používalo sa k liečbe takmer všetkých chorôb tej doby. To vlastne umocňuje to uvedomenie, aké bolo dôležité a aké posvetné bolo to kadidlo pre ľudí a vlastne stále je, ako môžeme vnímať aj v súčasnosti. Takže a ešte sa tak zamýšľam, že keď sa používalo k liečbe takmer všetkých chorób tej doby, vtedy si až uvedomím tú dôležitosť tej esencie. Že vlastne keď sa myšlienkami premostím do nejakého toho staroveku, keď si uvedomím, neviem aký rozsah chorôb vtedy proste panovali a aké boli a ako sa delili a tak ďalej a tak ďalej, ale pokiaľ to samotné kadidlo bol univerzálny liek v podstate na všetko,
Tak ja sa ani nečudujem, že tá komodita bola naozaj na úrovni zlata, respektíve presiahlo tú úroveň zlata. To je neuveriteľne krásne. To je brutálne, priateľia. Dobre, z histórie to máme všetko, naozaj úplne stručne, jednoducho. A poďme teraz na tie účinky. Takže opäť jednoducho, nenásilne. Účinky. Mám tu univerzálny produkt, výnimočný produkt, špeciálny produkt. Za tým si stojím a naozaj to neviem vysvetliť slovami prečo, ale vnímam to tak, cítim to tak, že to kadidlo má v sebe niečo, čo treba pocítiť, čo treba navnímať. A takýmto spôsobom človek pochopí, že naozaj tá esencia má v sebe niečo neuveriteľne silné a krásne. Takže, odrážky. Uvoľňuje, pomáha pri obnove síl pri vyčerpaní, harmonizuje životnú energiu, prináša upokojenie a tu mám v zátvorke výborný pri meditácii. Tam sa na chvíľočku zastavím. Moja osobná skúsenosť s meditáciou, s kadidlom je naozaj úžasná a vlastne ja nemeditujem už tak klasicky, že si láhnem alebo sadnem a proste meditujem 10, 20, 30 minút. Nie. Moja meditácia spočíva momentálne v tom, že kvapnem si jednu kvapku kadidla na ruku, trošku si ju pomažem po rukách v smere hodinových ručičiek by sa malo a inhalujem 2 minútky. A pri tom, ako to inhalujem, tak vlastne si uvedomujem ten nádych, výdych, tú vôňu, tú esenciu, tie účinky toho samotného kadidla. A po tejto dvojminútovom dýchaní, meditácii sa naozaj cítim zregenerovaný, čistý, taký stíšený, zrelaxovaný a cítim sa naozaj dobre, takže to je taký malý tip pre meditáciu, keď sme už pri tom. Ďalej, oslobodzuje od zväzujúcich myšlienok, pomáha nachádzať ticho v nás. Čiže napríklad tá meditácia, o ktorej som práve teraz hovoril. A potom tu mám také odrážky, že také top informácie alebo perličky. Sú tiež tri. Takže stimuluje limbický systém, čo je vlastne centrum pamäti a emócií a našu epifízu, respektíve šišinku, tretie oko, intuíciu. Takže verí sa vlastne, že to kadidlo má naozaj takú schopnosť dokonca otvárať naše tretie oko a rozširovať tú našu intuíciu alebo teda vlastne všeobecne ten duchovný rozmer života. Ďalej, testy ukázali, že kadidlo dokáže deaktivovať rakovinotvorné bunky a pretvoriť ich do pôvodného stavu. Neviem síce aké testy, ale pokiaľ je to nejakým spôsobom vedecky podložené, respektíve dá sa to dohľadať na internete určite, pokiaľ máte záujem. Ak je toto pravda, tak je to prevratná vec podľa mňa a je to fantastické. Tam myslím, že k tomu netreba žiadny špeciálny komentár. Bolo taktiež preukázané, že kadidlový olej regeneruje chrupavky a kosti, čo je v podstate informácia skôr možno pre starších ľudí alebo staršiu vrstvu ľudí, ale taktiež si myslím, že je to dobre vedia, dobrá informácia pre každú vekovú kategóriu, či už len ohľadne prevencie alebo samotné informácie, že toto dokáže ten kadidlovník, respektíve kadidlový olej. Taktiež úžasná vecička. No a ako posledná vec, tu mám, že esenciálny olej kadidlovníku je predmetom mnohých vedeckých štúdií. Mnohé z nich naznačujú jeho výnimočné a univerzálne schopnosti pre naše telo, mysel aj ducha. No, o nejakých schopnostiach už vieme, o nejakých nevieme a preto mám taký dojem, že samotné to kadidlo alebo tá esencia stále ukrýva nejaké tie tajomstvá a verím, že sa nám časom rozjasnia a pocítime vnútorne ten najsilnejší účinok a ten benefit, aj keď myslím si, že ho môžeme už cítiť a vnímať, pokiaľ sa naozaj stíšime a budeme chcieť tomu pochopiť a uchopiť to, ale nie rozumom, ale naozaj tým srdcom.
A ešte jedna vec, ktorú som vlastne chcel spomenúť, že vlastne tie esencie z kadidla pôsobia ako tzv. Booster. Čiže pokiaľ pridáme, stačí len kvapku vlastne kadidlového esenciálneho oleja do nejakej jednodruhovej esencie alebo do nejakej zmesi, tak tie účinky všetkých tých látok, všetkých tých bylin rastlín, ktoré sú v tej danej zmesi, sa vlastne znásobia tým, že pridáme kadidlo. Čiže taktiež je to úžasná informácia a je dobre o tom vedieť. Z mojej strany je to asi na dnes všetko. Odporúčam tento malý zázrak, ako to ja volám, všetkými 10, 20. A ja si osobne myslím, že by nemalo chýbať v žiadnej domácnosti. Je to naozaj univerzálna, perfektná, fantastická vec, ktorá má využitie vlastne všade. Od kožných problémov až po depresie, a to myslím naozaj doslova. Mám s tým osobnú skúsenosť, či už z jednej stránky alebo z druhej stránky, či už na fyzickej alebo duchovnej úrovni. Takže nezaostri mi to, ale kadidlo posvetné, posvelia sakra, všetky dôležité linky ohľadne týchto produktov, ohľadne bezplatnej registrácie do Bevitu, ohľadne všetkých výrobkov spoločnosti Bevit nájdete pod týmto videom. Ja vám krásne ďakujem. Pokiaľ sa vám toto video páčilo a chceli by ste ďalšie recenzie, ďalšie videá, ďalšie zaujímavosti, inšpiráciu ohľadne týchto produktov, napíšte mi do komentárov. Budem rád za každú jednu spätnú väzbu, za palec hore, za zdieľanie, šírenie týchto videí, respektíve tohto videa, zatiaľ prvého pilotného. Budem vám naozaj veľmi vďačný a teším sa, že môžeme takto spolu tvoriť a prinášať niečo opäť ďalšie, nové. A ja sa s vami lúčim. Ďakujem. Čaute.